Bábkové divadlo v Košiciach vás pozýva už na 6. ročník medzinárodného festivalu Virvar. Dni bábkového divadla a hier pre rodiny. Milí priatelia, povedzte svojim rodičom, babkám, detkom, tetám, strýkom a všetkým svojim kamarátom, že od 7. do 10. júna bude Virvar. A môžem ísť aj ja? Len choď! Juhu, už letím. Slovenské a zahraničné divadlá. Atrakcie pre deti. Bábkové divadlo pod šírym nebom. Virvar.